že tak, ako my sme pristúpili zodpovedne ku konsolidácii v rámci financovania platov poslancov, tak k tomu zodpovedne pristúpia aj oni. Reč je o ministroch, väčšinu ich platu tvoria paušálne náhrady. Tie sa nezdaňujú a od apríla im porástli o stovky eur. Budete si zmrazovať paušálne náhrady? Nemám žiadne nové informácie. Strana Hlas má pripravené už 2 týždne uznesenie. Do výsledku sa to ale nepretavilo. Ani na dnešné rokovanie vlády neprišiel iniciatívny návrh z dielne Hlasu, aby sa zmrazili paušálne náhrady. Sú obyčajné podržtašky, ktoré rozprávajú do vetra presne takisto ako Andrej Danko. Loptička je vraj na strane Smeru. Takže strana Hlas trvá na dodržanie tejto dohody. Nečítajú veci s porozumením a nepamätajú si dobre, o čom bola debata. Myslím si, že je jasné a je dohľadateľné, že takáto dohoda bola. Je to teda v hre, že sa zmrazia aj paušálne náhrady? Na to, aby sa niečo zmrazilo, musí byť súhlas celej vlády. Predseda SNS Danko oznámil, že takisto súhlasí a podporuje zmrazenie paušálnych náhrad ministrov. Pripomeňme, že Andrej Danko nemá vo vláde žiadneho straníka. SNS by sa zmrazenie teda nedotklo. A Smer má za to, že je situácia už vyriešená vyšším zdanením základného platu ministra. O 100 eur mám nižší plat, ako som mal v predchádzajúcom roku. Dnes každý plat ministra je menší, ako bol minulý rok. Je to ale naozaj tak? Podľa dostupných údajov si totiž ministri medziročne prilepšili, hoci pre vyššie zdanenie. Oproti bežnému človeku ešte plus 10%. Je to výrazne menej, ako sa pôvodne očakávalo.